na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, na veky vekov. Amen. Bože môj, kláňam sa Ti, milujem ťa a ďakujem Ti. Za všetky Tvoje dary som Ti vďačný. Som Ti vďačný aj za náš rómsky národ. Obetujem Ti všetky naše skutky, dobre a krásne, ktoré sme tento deň urobili. Prosím ťa za odpustenie zla, ktoré sme spravili a ktoré sa Rómovia chystajú urobiť. Obetujem Ti naše rómske deti, aby ich Tvoji anjeli chránili. Zhľadni na naše mamy, utrápené v ťažkostiach, aby neklesali v beznádeji a smútku. Daj našim otcom viac lásky a vnútornej sily, aby sme svoje rodiny neopúšťali a vedeli sa pre ne obetovať celým svojim srdcom a životom. Bedli nad našimi mladými, aby sa chránili všetkého zlého a v čistote a zodpovednosti sa pripravili na život. Postaraj sa o našich starých a chorých, o tých, čo sú sami a opustení v osadách, čo sú v nemocniciach a vo väzení. Prosím ťa, zober so sebou do svojho krásneho neba tých, ktorí zomreli v dnešný deň. Nebeský Otče, v mene Pána Ježiša Krista ťa prosím, daj nám kňazov, apoštolov, Rómov, aby pomohli našim rodinám stať sa kresťanskými. Daj, aby sme sa stali národom, čo ťa pozná, miluje, nasleduje a oslavuje. Ježišu, nech príde Tvoje kráľovstvo aj do našich rómskych srdc. Amen.